Čaute všetci, vítam vás v nového videa, no a dneska tu máme ďalšie video z hry Brawl Stars a rozhodol som sa urobiť ďalšie video z Brawl Stars hlavne preto, pretože sa tu nachádzajú tiež rankedy ako napríklad aj vo Fortnite, takže si tu vlastne môžeme urobiť tiež nejakú takú sériu, kde sa budeme snažiť dostať do najvyššieho ranku, aký tu je. No a keď sa vlastne pozrieme, tak v Brawl Stars je najvyšší rank Masters, čo si akože myslím, že sa mi tam asi nepodarí dostať, pretože tie minulé sezóny som mal iba Diamond. No a túto sezónu som ešte veľmi nehral, preto mám teraz iba Bronze 2. No a v tomto videu to chcem zmeniť a chcem dať buď aspoň Silver alebo Gold. No a keby ste chceli viac Brawl Stars videí, tak budem veľmi rád, keď dáte like a odber, no a môžete použiť ešte aj môj support do Creator v item shope vo Fortnite, pretože ma tým veľmi podporíte v mojej tvorbe. No a ja si myslím, že rovno môžeme ísť do prvej ranked hry. No a game mode tu máme Brawl Ball a ja proste hrávam vždy Edgara, všade to znamená, že ja berem Edgara. No a som veľmi zvedavý, že akých budem mať enemies, pretože som vo veľmi nízkom ranku, to znamená, že uvidíme. Ako môžete vidieť, mám tu samých bronzákov, tu mám jedného gold typečka. Takže poďme rovno na to, ja si potom aktivujem gadgetu, keby náhodou trebalo, ale zatiaľ je to asi chill, teraz si ho môžem aktivovať. Ako môžete vidieť, tento rank bude podľa mňa dosť ľahký vlastne dať, to znamená, že to dáme proste veľmi rýchlo. Bom prvý gól rovno. Mám taký pocit, že bronz a možno ešte gold a silver budú dosť ľahké ranky, ktoré vlastne budem mať, pretože tu nehrajú dobrí hráči, tu skôr hrajú takí hráči, čo to hrajú veľmi krátko, alebo to hrajú, neviem, prvýkrát alebo také niečo. Dobre, teraz práve na to veľmi nie som dobre, ale zabil som aj týchto. Preč tú loptu odstrelil prečka, možno mohli mať aj druhý gól. Ja si aktivujem hypercharge a máme aj druhý gól, to znamená, že vyhrali sme našu prvú hru. No a mám tu ešte aj rank boost a to vlastne znamená to, že keď som mal minulú season Diamond, tak vlastne do toho Diamondu budem dostávať viac tých bodov alebo čo to vlastne je. Môžeme si otvoriť rovno prvý star drop, čo dostaneme a máme to rare zase, pretože ja nemám veľké šťastie. A inak ľudia, napíšte mi dole do komentárov, že ako sa vám vlastne páčia videá z Brawl Stars, či chcete viac videí z Brawl Stars už ako z Fortniteu, alebo ako to vlastne chcete. Pretože vlastne ja chcem skúšať nejaký nový content a chcem vlastne vidieť, že čo vás najviac zaujíma. A inak veľmi veľa ľudí sa ma pýta, že vlastne ako stiahnuť Brawl Stars na počítač, pretože veľa ľudí to napríklad nevie, tak keby ste chceli nejaký tutoriál, tak mi to napíšte dole do komentárov a ja to kľudne môžem natočiť, ale teraz to nevyzerá veľmi dobre, ale dobrá, zabili sme všetkých, nice. Takže vyzerá to zatiaľ tak, že tú hodzonu máme pre nás, ale tu máme aktivované hypercharge a ultiny, čo sa mi vôbec nepáči. Zatiaľ je to akože celkom také vyrovnané, ale ja si myslím, že to vyhráme, dúfam. Dobre, zabijeme tu takto enemies a ja som teraz zomrel tiež, pretože ma zabila Jessie. Toto bolo také veľmi rýchle hry, podľa mňa, čo iba tak prespeedrunujeme, ale potom už tie vyššie ranky to akože bude celkom pain, pretože ja som sa napríklad už vôbec toho Diamondu nevedel preč dostať, pretože som tam mal takýchto znaných teammateov a enemies som mal veľmi dobrých, takže no uvidíme, že ako to bude túto season. Ale zatiaľ to vyzerá tak, že sme vyhrali aj túto hru, ale nechcem to ešte zakriknúť, ale ja si myslím, že už to máme. Let's go, máme ďalší win, takže si môžeme ísť otvoriť vajíčko a za chvíľočku máme bronz 3, takže je to celkom rýchlo. Takže poďme na to, uvidíme, čo sa z tohto vajíčka, mohlo by to byť aspoň mythic, ale akože legendary by bolo oveľa lepšie, takže poďme na to. A je to rare. Dostal som 50 blinkov, GG. Máme tu ďalšiu hotzónu, iba teraz máme inú mapu, takže mohlo by to byť asi zase chill, asi by sme to mohli vyhrať. Ono preto je to potom také zdlhavejšie v tých vyšších rankoch, lebo potom musíte ešte banovať postavy, pikovať postavy. A kým toto všetko urobiť, tak v týchto nižších rankoch by som už dávno mal odohraté aj 2-3 hry možno. Ale tak akože chápem, že sú to už vyššie ranky a je to tam trošku iné ako v týchto nižších, no. Dobre, ja to asi vidím tak, že pôjdem tam hore, nech tu sa fajtia s týmito. No poď sem, Jesse, teba zabijem, aj keď by som, ja neviem, čo mal spraviť. Ale keď sem príde ten Dynamite, tak to akože nebude veľmi dobré. Ale uvidíme, dúfam, že to nejako vyhrám tento fight. Zatiaľ po mne akože nejdu a neviem, čo robí ten Dynamite, lebo strieľa úplne, že akože mimo mňa. Nezabil som tu Jessie, ale teraz by som ju mohol zabiť, let's go, mám ju. Wow, Edgar po mne už ide, nice, dobrá, má hypercharge už. Zatiaľ to vyzerá dosť fajn, mohli by sme to vyhrať. Ale no tak ja som neskoro aktivoval ultinu a bohužiaľ sa mi to nepodarilo dať, takže ja rýchlo idem hore, dám si aj hypercharge potom. A dobre, ja si myslím, že to asi máme vyhraté, pretože oni išli všetci dole a nikto to tu hore neobraňuje, to znamená, že mám to vyhraté a let's go, ja si myslím, že ďalší win a máme už bronz 3, to znamená, že dostal som teraz aj ranka. Prečo mi to dalo čiernu obrazovku? Halo Brawl Stars, WTF. Dobre, takže mal som tu nejaké technické problémy, ale už je to vyriešené a môžeme si zobrať náš ranka Brevard, takže poďme na to. A dostal som 250 blingov, čo je akože celkom fajn. Ešte si 1000 coinov z Battle Passu vyzdvihnem a môžeme ísť rovno do ďalšej hry. OK, takže máme tu Game Grab a uvidíme, že ako to pôjde v Game Grabe, lebo ten som ešte teraz nehral. Mám tu proti sebe už aj nejakého typka, čo mal platinu, takže no uvidíme, ako to pôjde. Skúsim nejako takto jumpnúť, že kam ma to dá a dáme to som do bušu, OK. Máme tu aj Slováka, nejaký Rišo tu je, OK. Celkom zaujímavé, že takto so Slovákom sme tu stretli. Keď tak ja to takto budem krásne v bušoch, keby niečo sa stalo, tak ja tam naletím potom. Zatiaľ to akože vyzerá veľmi fajn, máme za chvíľočku už 8 tých gemov, takže by sme to mohli vyhrať. Hlavne nezomri Colt, prosím ťa, nezomieraj, nezomieraj. A to si aj sebe musím povedať, nech nezomrám. Potrebujeme už iba posledný power cube, dám takto všetko, čo iba môžem a máme to, takže už iba vydržať countdown. A prečo sa čierna obrazovka? Halo, kam mňa to troli? Ja som akože chcel natočiť, čo teraz vidím a
ale mne proste crashol zrazu iba tak Brawl Stars. Ľudia, počúvajte, vy mi neuveríte, čo sa teraz práve stalo pred chvíľkou. Ja som hral rankedy, no akože však logicky, keď je toto video o rankedoch, a týpek zobral Edgara. Ja taký, že keď prehráme tú hru, tak je to kvôli nemu. Čo sa stalo? Prehrali sme. Ja som hral so Spikeom, bol som star player a ten týpek nespravil, že vôbec nič v tej hre. Tak som raz buchol do stola, no a čo sa stalo? Lagol mi totálne celý počítač, proste mal som freeznuté obidva monitory a zrazu iba vidím, ako sa mi počítač sám od seba reštartoval. Mám ľudia, akože toto je práve všetko, čo teraz vidím. Mám lagnuté úplne OBS, mám lagnutý Brawl Stars. Jak som buchol po stole, nejde mi nič spraviť. Klavesnica je tiež akože čierna, odpojila sa mi, alebo ja neviem, čo sa stalo, kámo. To čo je, akože toto zrazu sám od seba sa mi začne reštartovať počítač. What the fuck? Ej, čaute všetci, čaute ľudia. Ja som nič nespravil a zrazu iba počujem, jak sa mi začne počítač reštartovať. To je akože super, Brawl Stars mi dneska akože praje. To je kvôli tomu Edgarovi, čo si ho miesto mňa zobral. Vidíš, Edgar, čo si spôsobil? Tak ja taký, že dobre, však v pohode, reštartoval sa mi počítač, všetko bude fajn ako doteraz. Ale ja som nečakal, že mi to vlastne vymaže záznam asi 10 minút, čo som teraz hral vlastne. Ale akože vyhral som tam asi iba nejaké dve hry, alebo tak nejako, to znamená, že nie je to až tak veľa. No a teraz mi už chýba iba jeden win do toho, aby som dal silver, keďže teraz som vyhral. Aha, tak už som to dal. Let's go, ja som si myslel, že mi chýbajú ešte nejaké hry. Ale tak dobre, môžete vidieť, že už mám aj novú battle cardu a môžeme si vyzdvihnúť epický star drop, takže poďme na to, čo mi padne z epického star dropu a dostal som XP doublery. Takže ako vidím, tak poučil som sa, že nemôžem buchnúť do stola, keď hram Brawl Stars a pritom robím video, lebo mi to krešne. Poďme, dneska by som chcel aspoň gold jednotku. Ale ako vidím, mám tu už akože aj nejakých goldov ako teammateov, ale mal som napríklad minulé hry proti sebe už aj nejakých diamondov. Oni tam majú tú hnusnú piperku, neznášam ich proti sebe. Zatiaľ akože sme sa ešte ani raz nezabili, čo neviem, čo je dobré, ale počka, zabijeme mačku, let's go. A idem zabiť ešte aj Dynamika, lebo môžem. Je to teraz, dá sa povedať, že remíza, iba ja mám tú modrú hviezdu, to znamená, že keď náhodou, že remíza by to bola, tak by sme vyhrali my. Ale akože, no uvidíme, ako to bude, on mi dal 6000 damage, to čo by dal ten Dynamike, ty kokos. Teraz ako keby som ich všetky vyhltil, by sme to mohli vyhrať, au. GG, bohužiaľ, pretože mali tam Dynamika a môj tým nič nerobil. Minus 13, no. Inak ľudia, napíšte mi do komentárov, že aké najlepšie vajíčko vám zatiaľ padlo. Mne už konečne padlo legendárne a mám sa aj short spravený. Mám prvý kill, let's go, ešte zabijem aj tohto, žaby. Nice, mám ho. Poďme na to, už iba udržať a nejako nezomierať hlavne. Kámo, ešte aj on zomrel, to mi nehovorte. Prečo všetci zomierajú na toho Leona, kámo? Prestaňte. Ako vážne? To mi nerobte toto. Dobre, savol som to. Máme 5 a oni majú 5, takže by sa akože hodilo zabiť tú pískajúcu hračku. Už máme 9, to znamená, že to by sme mohli vyhrať, iba treba ešte niekoho zabiť rýchlo. Ty si pes! Dobre, zabil som ho, ale nič mi to asi nepomôže, pretože až aby mačka ešte to klačila. A mačka to neklačila, pretože je to mačka, GG. Prečo sme teraz začali tak strašne prehrávať, to sa mi nepáči vôbec. Minus 21, za chvíľku dropte naspäť do bronzu. Máme tu heist, takže ten by sme teoreticky mohli vyhrať. Dobre, normálne tá hra si už povedala, že mi dá nejakých týpkov proti mne, čo už ani ranky nemajú, čo sú nejakí boti. Lebo už tak veľa som teraz prehral, že už takýchto hráčov mi to dá proti mne normálne. Oni sa k nám ani nedostali, lebo však sú to boti, takže môže byť. A dostal som plus 130, takže mi to vlastne vykompenzovalo tie minulé hry. A máme tu posledný star drop, čo dostajeme. Super. Dobre, mám prvý kill, let's go, nie, nezabij ma. A zabil ma ten Brock, lebo je to proste Brock. Nemám veľmi rád akože bounty, no, lebo to je taký game mode, že proste... Až ak sa mi to nepáči, bohužiaľ. Ok, nice, pekne 8-bit, well played, to bolo krásne do toho dňa. Kamo, prečo sa tam išiel 8-bit, no tak, ako really, teraz to prehráme. Akože to je aspoň fajn, že nedostávam až tak veľa do minusu za prehru, že je to akože také, že minus 20, minus 15 je tak. Ale akože furt je to také divné, že v takýchto nízkych ránkoch toľko prehrávam. To je kvôli teammateom, to nie je kvôli mne určite. Teraz už mám vydržať 15 sekúnd a máme win. Au, to bolelo. Kamo, ježišmaria, ty si... Ty si frajer, ty si veľký frajer. Dobre, akože ja tu už môžem kempiť, mne to už je jedno, lebo sme aj tak vyhrali, takže let's go. Uvidíme, koľko dostaneme, dostal som plus 133, nice. Máme 2 minúty na toto vyhrať, takže o, zabijeme Edgara, nezabijeme Edgara, dobre, nevadí, idem k ním aspoň. Chlapci, prosím vás, zabite ich tam a ja to tu skúsim aspoň trošku čo najviac nahitovať. Teammate, však ale zabijajte ich, čo robíte? Oni majú už strašne málo HPčok na tom, prosím vás. Nice, let's go, som to carryol normálne túto hru. Plus 141, takže mi chýba jeden win na to, aby som mal konečne silver dvojku. Potrebujeme posledný kill a máme to vyhraté. Bum, zabijeme Edgara, nezabijeme Edgara, lebo Edgar jumpoval. Nice, máme to, let's go. Mám silver dvojku, to znamená, že idem sklejnúť ďalší ranka Brevard. Poďme na to a dostal som 100 blingov, takže môže byť. No a ja si vlastne myslím teraz, že toto by na dneska mohlo byť už aj všetko. Podaril sa mi z bronz dvojky dať silver dvojku, no a na budúce by som silver dvojky mohol dať aspoň gold dvojku, možno aj trojku. No a keďže mám úžasný počítač a dostal som asi 5 blue screenov vlastne na ten čas, čo robím záver tohto videa, tak dúfam, že aspoň vy budete mať krajší deň ako ja a že sa vám nič nestane s počítačom. No a vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videjku z Fortniteu alebo z Brawl Starsu a čaute.